Dobrý deň, toto je rýchle inštruktážne video k prieskumu číslo 2, aby sme predišli nejakým problémom alebo nesprávnemu zadávaniu. Tak, ako vyzerá ten váš hárok odpoveďový? Takže, tie základné veci už viete. Číslo anketára, v tomto prípade stačí mená, nie je vás toľko, že by sme museli vám dávať číslo. Stanovište si zapíšete podľa toho, čo vám bolo pridelené. Čiže ulicu, číslo hárku si číslujete vy sami a dátum si píšete ten dátum, ktorý ste boli. Všetci to už máte v podstate odskúšané za sebou a viete, akým spôsobom to funguje. Pohlavie, či už si tam stihnete zapísať MŽ, alebo tie číselka 1, 2 je OK, vek je, myslím, že jasný. Zamestnanie podľa tej karty viete, že sú to čísla od 1 do 7 podľa toho typu o koho ide. Čiže normálne sú niekde dvojka, smenoví sú 1 a tak ďalej, tak ďalej. Či vlastne mesačník, tak to už je tiež na vás, či dáte áno, nie, alebo jednotku, dvojku. Tie bicykel, motocykel, automobil, keď môžu využívať, myslím, že tiež zvládate odpovede, či konajú túto cestu konkrétnu, na ktorú tam teraz práve stoja. Každý pracovný deň je, myslím, tiež jasná. Referenčný deň nemusíte v podstate vyplňovať, ale stačí vám to na konci vyplnenia opakovacím znamienkom dať po celej dĺžke, lebo stojíte tam buď v utorok, alebo v stredu, alebo vo štvrtok. Neuvedomili sme si, že táto otázka začiatok cesty, miesto, je trošku nejasná, tak a takisto aj ten začiatok, adresa a číslo. Dúfam, že všetci ste pochopili, že to nie je konkrétne adresa tej zastávky, na ktorej stojíte, ale že je to miesto, odkiaľ ku tejto zastávke prišli. Čiže odkiaľ vlastne idú, či idú z domu, z práce, zo zábavy, z divadla, a neviem, z akých tých 11 rôznych možností, ktoré sú na tom druhom hárku, ktorý som vám posielal. Čiže sem príde to, že idú napríklad z domu, tak sa opýtate, a kde to z domu je, ulicu a číslo. Tak vám tam povedia, že ja neviem, stojíte na sennom trhu, alebo takto. Začiatok cesty, ja neviem, obchody a tak ďalej. A začiatok kde bol? No tak ja neviem, bol som v Optime, ale stojíte na zastávke, ja neviem, 10 minút od Optimy, hej? Tak sem napíšete Optima. Alebo keď stojíte na nejakej inej zastávke, tak napíšete z práce a tá práca je na ulici XYZ. Čas, kedy začali túto pracovnú cestu, je v podstate, teda nie pracovnú cestu, ale cestu je v podstate, kedy odišli z tej roboty, alebo z tých nákupov, alebo z toho divadla. Čiže odhadnete, pred 10 minútami viete si napísať približný čas. Účel cesty je, myslím, jasný, kam idete, tiež vychádza z tých istých 11 možností ako ten začiatok cesty. Prostriedky, tých je tu 9 možností, pýtate sa na tie, ktoré bude využívať na tejto konkrétnej ceste tak, aby sa dopracoval do účelu cesty. Väčšinou sa my pýtame v praxi, že či použije aj iný dopravný prostriedok ako ten, na ktorý čaká. Keď stojíte na autobusovej zastávke, tak viete, že čaká na autobus. A tak môžem vám povedať, ešte pôjdem trolejbusom, tak dopíšete, že to je 5 čiarka 3 alebo 3 čiarka 5, už neviem presne, aké sú tam čísla. Alebo keď vám povie, že tak idem električkou a potom idem znova električkou a znova električkou, tak to je stále dvojka, tak napíšete len 2. Cieľ adresa, to znamená, že kam teda kam je aká adresa, čiže keď je domov, tak čo je tá adresa toho domov, tak vám povede Levocka 14 vybavené. Keď chcú dať telefón, dajú telefón, keď nechcú dať telefón, nedajú telefón, vybavené a idete na ďalší záznam. Tak len tak rýchla oprava, dúfam, že sa nejak nevyskytlo veľa problémov. Tak, ďakujem za pozornosť.